Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. V bratislavskom štúdiu televízie Joj hostuje komentátor denníka ZME Peter Tkačenko, a ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie Joj a hostujem z pražského štúdia Investigace.cz, ktoré kompletne prehádzali. A ja ako monk toto hrozne nemám rád, budem sa dnes všelijak vrteť a krútiť, lebo je tu iný stôl, fuj. Tak budeš mať dobrú výhovorku, vieš, keď ti niečo utečie alebo budeš zmetený, tak povieš, že nebol si vo svojom prirodzenom habitate, tak sa ti to proste mohlo stať. Ja budem mať tiež na samotný záver dobrú výhovorku, prečo som urobil nejaké chyby, ktoré urobím. Minulý týždeň sme urobili jednu, teda urobil som ju ja, lebo som avizoval, že budeme hodnotiť mandát prezidentky Zuzany Čaputovej, no a zišla z očí, zišla z mysl a okrem toho tí ľudia, ktorí ešte stále sú pri moci, toho navystrajali toľko, že sme mali o čom hovoriť a úplne normálne, prosto hulvácky sme na ňu zabudli. Ale spomenuli sme. Zaslúžila by si aspoň pár, no ty si spomenul. Aby sme boli presní. A vlastne nám to nikto ani neoprieskalo hlavu, že sme sa na ňu takto vyzabudli. A fakt by si zaslúžila teda aspoň povedať, že nech sme jej v domácej politike vyčítali čokoľvek a nebolo toho málo. A vlastne si za tým stojím dodnes, že nebola ona celkom homopolitikus a nehrala úplne hru tak, ako mohla. Tak to bolo osviežujúcich 5 rokov, keď som sa za hlavu štátu nemusel hanbiť. Rozmýšľam, ako to naformulovať a nebyť za toho hulváckého, tak začnem najprv nejakými ospravedlneniami. Minule som sa dozvedel v diskusii na tvojom Facebooku, že som zle strážil časomieru, lebo toto je moja úloha, a že sme boli vraj o nejakých 10 minút kratší, čo niektorí diváci a poslucháči pochopili ako plivu z hubnej, temnej vlády, že už nás teda skracujú, až nás zrušia. Možno, že sa o to snažia, ale toto nebol ten efekt, bol to len môj nedostatok, za čo sa ospravedlňujem. Neviem zaručiť, že sa už sa to nestane, ale teda registrujem, pamätám. Druhá výhrada, ktorú som dostal... Počkaj, ja len, že ďakujem ti, že si to pripomenul, lebo to znamená, že by sa nám tá Zuzana Čaputová bola aj pohodlne zmestila. Je to dosť možné. Toto inak beriem na seba, lebo vravím, ja som strážil časomieru a neviem, z akých dôvodov sa mi zdalo, že už sme úplne na hrane. Zjavne sme neboli. Druhá výhrada ale už smerovala k tebe, lebo ty, keď si robil žarty z nádejného predsedu parlamentu, ktorým asi nebude Andrej Danko, tak si ho zaradil, že keby bol v armáde, tak tam napríklad ako niekde v logistike, že by mohol byť užitočný. Ozvali sa mi ľudia, ktorí tomu rozumejú a hovoria, že teda naozaj nie, že logistika je jeden z tých armádnych žánrov, kde potrebuješ bystré mysle a sústredených ľudí, že je to jedno, možno po letectve tá druhá vec, kam posielaš tých najlepších ľudí, že ak by si chcel Andreja Danka niekam zaradiť, možno nie, aby bol užitočný, ale aby nevyčnieval svojimi handicapmi, tak to by bolo možno niekde u tankistov a nižšie od takého obslužného personálu, že tam by to možno šlo. No a pokiaľ ide o to... Ja rozumiem, áno, logistika je nesmierne komplikovaná vec a robia ju obyčajne ľudia s veľmi dobrým analytickým myslením, ktorí sa navyše vedia rýchle rozhodovať a presne rozhodovať. Ja som si ho predstavil ako skladníka, ktorý vydáva baganče a uniformy, keď som hovoril o logistike. Vidíš to, potom to tak vyzerá, keď ty to takto pekne chceš povedať namiesto toho, aby si povedal skladníka, ktorý vydáva zásoby zo skladu. Ale tak dobre, potom už si rozumieme. No a k tej samotnej prezidentke, ja súhlasím s tým, čo vravíš, že nerobila nám ostudu navonok, naopak, bolo to príjemné a osviežujúce, keď občania iných krajín sa pýtali vlastne tak až obdivne, že kto je to tá vaša pani Zuzana Čaputová, lebo bola u nás a zanechala skvostný dojem. A tak v tomto zmysle absolútne súhlasím a bolo to špičkové. Ale ja to neviem odlepiť a odpárať od toho výkonu v domácej politike, ktorý bol
ty si pomenoval, že to malo nejaké nedostatky. Ja by som povedal, že to bolo vyložené tristné. Nepoviem to tak, že by zlyhala vo všetkom, čo jej pristalo v domácej politike na stole. To by nebola pravda, lebo človek si tie normálne veci vlastne nevšimne a málo kedy ich stihne oceniť. Všimne si tie nedostatky a podľa mňa ich bolo toľko a takých závažných, že to proste treba povedať. Nie, že nebola homo politicus, ale nerozumela tomu vôbec, nevedela sa obklopiť ľuďmi, ktorí by jej poradili a potom si z nej tí, keď to tak povieme, že ona bola dobrá, no tak tí zlí ľudia si z nej robili trhací kalendár a proste nebola úradu hlavy štátu dopriata úcta a vážnosť, ktorá by jej patrila. Ona sa, všeličo sa zmienilo za ten uplynulý týždeň, respektíve dva, lebo všeličo sa bilancovalo a ten pátos bol lepkavý a ma otravoval, čo ja uznávam, že nie je vina Zuzany Čaputovej, ale tých ľudí, ktorí takým až lepkavým a nedôstojným spôsobom jej tlieskali pri vyprevádzaní, ale nezaznelo napríklad to, ako keď ona odozdávala tie metály za vytieranie nosov. Vieš, to bolo to naozaj úplne, že najvyššie ocenenie v armáde a tak. To len z pakruky mi teraz napadlo, len preto, že to nikto nezmienil. A to proste ilustruje ten spôsob, poprvé, ako sa k nej stávali ľudia pri moci. V tomto prípade to bol minister obrany, vtedy Jaroslav Naď, ktorý si to vymyslel a ona vlastne ako pokorne tieto ich nároky, kratochvíle a výmysly akceptovala veľakrát. A to je, podľa mňa to je výkričník a treba si to povedať. Ja chápem, že v tom týždni pred odovzdaním mandátu to ľudia nechceli príliš zdôrazňovať, ale podľa mňa to je dôležité. Proste tie nedostatky boli veľké, boli často, boli intenzívne a podľa mňa máme chcieť, aby sa nediali a jedna z ciest k tomu je proste si to úprimne povedať, že tie nedostatky tu boli a boli výrazné, ako vravíš, my sme ich tu spomínali. No, tak keby sme mali hovoriť o jej poradnom zbore diplomaticky, tak nech by nastúpil do úradu prezidenta republiky ktokoľvek iný než Peter Pellegrini, barza Ivan Korčok, to je úplne jedno. Ten poradný zbor by určite musel do nohy vymeniť. To, akými ľuďmi sa obklopila, bolo podľa mňa veľmi, veľmi neuvážené a nedomyslené. To, že ich za jazdy nedokázala vymeniť, jej určite neslúži k úcti, pretože musela vedieť, že veľakrát jej poradili, takže výsledok bol tristný. Predpokladám, že zase ona nejakú tú vecnú kritiku zvonku vnímala. Ťažko povedať, prečo ja hodnotím jej výkon ako taký, že veľmi právnický, a to právnický na slovenský spôsob, že ona si do detailov naštudovala svoje ústavné kompetencie a im porozumela úplne do dôsledkov. A potom šla úplne presne po stredovej čiare, aby ani náhodou sa neodchýlila smerom k mantinelu, ani o milimeter na žiadnu stranu. A viac menej v domácej politike vykonávala svoj úrad veľmi formálnym spôsobom. Zase ja rád pripomínam, že na počiatku každej frustrácie je nejaké neprimerané očakávanie. Ja si spomínam, že som popudil veľa ľudí okamžite po jej inaugurácii, keď som napísal komentár, v ktorom som varoval, že neprimerané očakávania od Zuzany Čaputovej budú zdrojom veľkej frustrácie. Že mňa zase jej výkon až tak veľmi neprekvapil. Jediné, čo by som jej naozaj vyčítal a budem vyčítať, teda vyčítal som jej a budeme to vyčítať, kým o nej niekde budeme vo verejnom priestore hovoriť, bolo to stretnutie v pivnici Sisky. A ani nie to, že tam šla, lebo to si za istých okolností si viem predstaviť, že si mohla si povedať hypoteticky, že toto je tak šialené, že tam potrebujem byť, aby som vedela, čo sa tam udialo. Ale to, že o tom následne klamala, to je holý fakt. A práve od nej by som lož vo verejnom priestore neočakával. Ale zároveň nejaké pochybenie, ktoré by malo aj nejaký morálny podtext, že teda vedome klamala. Ja si pamätám len toto jedno. Všetko ostatné je naozaj spôsob, akým sa ona rozhodla vykonávať mandát. A s tým budeš ťažko polemizovať, pretože keď sa hlava štátu rozhodne, že bude mandát vykonávať v domácej politike len veľmi formálnym spôsobom, môže. Nič jej v tom nebráni. Nebudeme jej za to tlieskať, ale zároveň ju za to ani nemôžeš úplne kameňovať.
Ja samozrejme nechcem nikoho kameňovať ani úplne, ani doslova, ale veď môžeme si povedať svoje. Ty si ináč z časti už povedal niečo k výhrade, ktorú som chcel sformulovať, lebo ja som išiel, keď si spomínal, že do nohy by si vymenil ten tým, tak som chcel oponovať, že možno nie úplne do nohy. Podľa mňa tam boli ľudia, ktorí sa rozumeli svojmu remeslu, napríklad vo veci zahraničnej politiky, som si úplne istý, že tí ľudia boli kompetentní a radili jej dobre a aj ona sama o sebe ten mandát dobre chcela vykonávať a s tými radami to fungovalo úplne. Potom podľa mňa ten právny štáb bol úplne kompetentný. To bolo vidno v tom, keď dávala napríklad návrhy na ústavný súd, alebo keď vetovala zákony. Tie výhrady boli úplne k veci a dobre. Ale presne ako vravíš, že tá formálna stránka, tam ona bola silná. Akurát v tej politickej rovine to bolo slabšie. A proste my, ktorí sme vychovaní na tých pánoch pláteníkoch, tak my vravíme, že tam to začína a končí, že tá odborná rovina sa dá dobehnúť, napraviť, niekto ti môže poradiť, ale proste politicky, keď ti to nemyslí, no tak to nakoniec nabúra do steny. A ďalšia poznámka k tomu, keď si hovoril o tých nedostatkoch v zmysle, že napríklad si spomenieš len na jednu lož, že nebolo tam za tým niečo zlovoľné a zlovestné. Vlastne áno, toto je ukážkový príklad Henlonovej britvy. Pri výkone Zuzany Čaputovej, aby som tam nehľadal žiadne zlé úmysly a pohnútky a tak, len v tých okamihoch, keď bolo vidno, že to havarovalo, no tak to bol nedostatok politickej kompetencie, tak to poviem. No a pri prezidentovi je dôležitá, bez ohľadu na to, čo som čakal alebo nečakal. Vieš, že aj keby som očakával niečo úplne strašidelné, no tak aj tak by som frflal, že napríklad to v nejakých okamihoch strašidelné je. Ale teda, aby sme to nehodnotili len tak príkro, opäť zdôrazním, že bola to prezidentka, ktorá aj pri tých nedostatkoch, ktoré sme sformulovali, svoj mandát vykonávala dôstojne, absolútne slušne, rozumela tomu, čo to znamená byť stelesnením štátu dovnútra a navonok, a to sa snažila naplňať. Ja si myslím, že v tomto zmysle zase tí ľudia, ktorých som tam hanlivo označil za rozklieskavačov a podobne, že v tomto majú pravdu a to si ocenenie zaslúži bez pochyby aj po tých dvoch týždňoch od odchodu z funkcie. To priniesla týždni, pardon. Iný typ. Priniesla úplne iný typ politickej kultúry do politiky, než na aký sme boli kedykoľvek zvyknutí. Za to jej patrí vďaka. Naozaj v tomto bola konzistentná, že sa správala kultúrne a s istou noblesou. Myslím si, že v zahraničnej politike, tak ako si povedala, áno, tam asi zrejme mala aj nejakých poradcov, ale ja si myslím, že aj ona sama bola dostatočne dobre zorientovaná. Tam naozaj nepochybila v žiadnom ohľade. Na jednu výnimku si spomínam, keď neprišla na prejav prezidenta Zelenského do parlamentu. Ono to malo nejaké svoje bizarné pozadie a preto hovorím, že tam asi naozaj tí ľudia, ktorými sa obklopili, no neboli. A pritom nechcem povedať, že tí ľudia sú neschopní alebo zlí alebo čokoľvek, len majú zhruba takého politického ducha ako samotná Zuzana Čaputová. Ona sa jednoducho obklopila zrejme ľuďmi, s ktorými si rozumela, a tým pádom nikto z nich naozaj nerozumel politike. Mali kopec ušľachtilých ideálov, ale žiadnu predstavu, ako by ich mohli presadiť. Čo sa má mnoho ľudí? Ja som chcel, aby sme skončili v takom pozitívnom duchu o nej. Ty si to zase pokazil, tak ja si zase neodpustím. A to sa všetkým ospravedlňujem. Poznámku, ty si použil také slovné spojenie, že priniesla novú politickú kultúru. Politolog vo mne vždycky, alebo novú, politolog vo mne sa vždycky strasie a chce vrešťať, že politickú kultúru jednotlivci nemôžu priniesť. Politická kultúra to je technický, politologický pojem, ktorý priniesli do debaty kolegovia Olmond s Verbom, a ono to znamená, označuje kultúru akože vlastne celej občiny, vie, že aké máme očakávanie, čo predpokladáme, ako chceme, aby sa politici správali, čo nás od nich prekvapí alebo neprekvapí, aké máme hodnoty a podobne. Čiže ona priniesla nejaký typ kultúry v politike. Vieš, že to je presnejšie. Ja viem, že sa hrabem v nuansách, ale proste nedám im. Ja to vždycky nahnevá, keď sa
navrhuje alebo volá po novej politickej kultúre, akože že ju majú priniesť politici, nie. Nositeľmi politickej kultúry je celý národ a celá občina. Vieš, že je to, je to vlastne kultúra toho národa alebo celého veľkého spoločenstva, ktorá sa vzťahuje na politiku. Politická kultúra je toto. Ty máš na mysli kultúru v politike. Pardon, musel som. Som ochotný to preformulovať, že pôsobila ako keby pristala na Slovensku z planety s úplne odlišnou politickou kultúrou. No dobre. To ti... Lebo tu ide aj o spôsob, ktorým sa ona pokúšala presadzovať svoju agendu, ktorý bol na Slovensku úplne dysfunkčný. Ona aj preto zlyhala, lebo šla úplne mimo slovenskej politickej kultúry v tom, čo robila. Napríklad nedokázala upratať práve takých chrapuňov, ako treba z Igor Matovič, alebo aj Robert Fico. Ja by som dodal ešte napríklad Eduarda Hegera, čo sa všelikto teraz urazí, že aký on je chrapuň, lebo veď on bol ten, akože on volal poslušnosti a na nikoho nekričal a tak to úplne sedí, ale podľa mňa tie veci, o ktoré sa pokúšal, potrebujú toto označenie, ale asi sme sa už zamotali príliš ďaleko a môžeme prejsť k inej téme. To, že Zuzana Čaputová zlyhala, to si povedal ty, nie ja. Ja som sa zaregistroval, keď si to povedal. No a tá druhá... No v presadzovaní svojej agendy de facto zlyhala, ako veď pozrime sa, kde je Slovensko dnes, to určite nebolo jej cieľom a neviem, či bolo vôbec v jej moci, keby tú hru naozaj intenzívne hrala a hrala ju iným spôsobom, aby ten proces nejak zmiernila alebo zabrzdila, ale ona tú hru nehrala, čiže v tomto zmysle to môžeme označiť za zlyhanie. Pokiaľ ide o to, že naozaj ten mandát vykonávala spôsobom, za ktorý sme sa nemuseli hanbiť a predovšetkým vo svete, tak to platí tiež. Čiže u mňa je to stále zatiaľ, že najlepší výkon. Viem, že ty si napríklad oveľa zmierlivejší k prezidentovi Kiskovi na rozdiel odo mňa, čiže možno ty by si dal jeho vyššie na stupienku. U mňa víťazka v tejto krátkej sérii slovenských hlav štátu je Zuzana Čaputová celkom určite pri všetkých výhradách. Ja sa do tejto súťaže nebudem zapájať. Viem, že mnohí áno a vyšlo im to veľmi podobne ako tebe, respektíve ešte s intenzívnejším náskokom Zuzany Čaputovej. Ja to nechcem príliš zoraďovať. Mi sa to zdá, že tie obdobia boli príliš špecifické a tie nároky veľmi osobité, že ťažko, aspoň mne osobne, nikomu to nezazlievam, že si ten rebríček vie spraviť a spraví. Ja osobne ho príliš nerobím. Akože áno, vedel by som rozlíšiť výkony napríklad Zuzany Čaputovej versus Ivana Gašparoviča a podobne, alebo Rudolfa Šustera vo všeličom, ale ťažko sa mi to proste celkovo zoraďuje. Čiže zostaňme pri tom hodnotení, ako sme ho povedali. Zdá sa mi, že v hrubých rysoch sa zhodujeme, to znamená v tom, v čom bola slabšia a v čom silnejšia. No a tá druhá téma, ktorú pôvodne sme mali ako prvú, kým som si spomenul, že sme opomenuli minulý týždeň Zuzanu Čaputovú a prisľúbili sme sa jej venovať tento týždeň, tak to je tvoj najobľúbenejší žáner v športovom zápolení, to je futbal. Neviem, či si to zachytil, ale okrem nás dvoch má futbal ešte aj mnoho ďalších fanúšikov, dokonca aj v slovenskej politike. A viacero z tých fanúšikov sa ocitli na štadióne vo Frankfurte. Nech sa páči. Ja chcem doplniť, že ja sa už v tomto to vzdelávam. Ja som zistil, že veľa fanúšikov futbalu ten futbal normálne pozerá. To bez pochyby. Že normálne, že celý zápas, chápeš, že jak tam pobehujú po trávniku, kopu do lopty, takže oni sa celý na čas sa nič nedieje. No. Nič sa tam nedieje, vieš, tam si nahráva záložník na centra, centr na záložníka, záložník ho drží, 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 stále ho drží, potom nahráva na centra a ten zase naspäť. No, sú takí ľudia a vydržia sa na to dívať celých tých 45 plus 45 plus niekoľko minút nastavaného času a niekedy, ako by povedal kolega Šuc, horrible diktu sa ešte aj predlžuje, že to proste potom trvá ešte vyše 2 hodín. Teraz si ma zasypal obrovským množstvom nových pojmov, ktorým nerozumiem. Ale otvárajú sa mi nové obzory. Napríklad, že ľudia sa pozerajú na futbal, áno. A potom... a dokonca aj dôležití ľudia sa chodia pozerať na futbal a dokonca sa naň chodia pozerať osobne.
to si mi zobral z úst, lebo to som ešte povedal, že nie len, že sa na neho pozerajú, ale chcú byť bezprostredne pri tom, kde sa tých 11 plus 11 hráčov naháňa po ihrisku. A teraz ich bolo, až sa nám to ťažko zrátal, ale nejak sa pomestili do toho vládneho špeciálu a išli sa pozerať na futbal. Tu si niečo môžem prihrieť polievočku, že s tým zistením prišiel denník ZME, ktorý si dal tú prácu a pozrel si, že kde bol vládny špeciál v pondelok. Asi v pondelok letel tam aj nazad, možno v útorok. No a zistilo sa, že zhodou okolností bol niekde v okolí Frankfurtu, kde zhodou okolností sa hral futbal Slovensko proti Belgicku. Možno, že si zachytil, že sme dokonca až vyhrali. Triumfálne. Konečne sme porazili Brusel. To neviem, či si niekde vyčítal, ale toto sa niekde používalo presne, že sme im dali za vyučenou tomuto bruselskému diktátu. No a bol tam doplň menoslov, mne teraz napadne Andrej Danko alebo Erik Tomáš, Tomáš Drucker a no, viacero predstaviteľov slovenskej politickej scény. A najprv sme si mysleli, že oni budú zatlkať, vymýšľať a tak, že oni tam išli nejako inak a nie špeciálom, lebo nedalo sa zaprieť, že tam boli, keďže sa fotili priamo na štadióne a zdieľali to na sociálnych sieťach. No ale potom nám vysvetlili, že tým, že oni sú také výzačné politické osobnosti, ktorými sú, tak ich tam pozvali a oni to samozrejme nemohli odriecť a museli byť priamo na mieste a podporiť našich chlapcov, aby podali čo najlepší výkon a napokon vidíme, že výsledok to prinieslo. Čiže vlastne nakoniec, prepáč, posledná veta, debilní sú tí, ktorí voči tomu majú výhrady. Ja vám chcem povedať, že pre nich to musel byť podobný zážitok, ako keď Československo po invázii porazilo Sovietov v hokeji, nie? Ja im nevidím do hlav, neviem, či to presne takto cítia. A tam sa to komplikovalo. Akurát Belgičanov, vieš, Brusel, to má symbolickú hodnotu pre túto partiu ľudí. Ja rozumiem, že ich tam pozvali a že tam nevyhnutne museli byť. Neviem, či je to oficiálny štátny akt, aby na to lietal vládny špeciál, ale však pokiaľ viem, tak ním letel aj Matúš Utaj Eštok, ktorý tú letku spravuje. Tak chápeš, no však keď Terazky je ministrom, no tak to lietadlo bude lietať, kam on povie, nie? To úplne bez pochyby, aj sa to deje. Ja ešte si pamätám na argumentáciu pána Erika Tomáša, ktorý povedal, že aha, tak vám sa to nepáči, že ja som sa bol pozerať na takomto futbale, tak ja napríklad nepôjdem na budúce na paralympiádu povzbudzovať. Ja nechápem, čo to bol za argument, hej, že ako povzbudzovať, hej. Áno, povzbudzovať mal na mysli, čo ja teda sa vôbec nechcem posmievať nikomu, okrem Erika Tomáša, jemu sa podľa mňa môžeme, lebo on ešte si pomohol tým, že aj napríklad Angela Merkelová všelikde bola na všelijakých futbaloch, alebo Andrej Kiska a tak. A ja neviem, či on je natoľko kognitívne handicapovaný, že mu to treba vysvetľovať, že je rozdiel medzi napríklad štátnikmi toho najvyššieho formátu, to znamená spolkovou kancelárkou Angelou Merkelovou a áno, ona kamkoľvek príde, tak je to v zásade štátny akt, ak sa nerozprávame o nejakých úplne najsúkromnejších záležitostiach, kde kamery nie sú a nemajú byť, ale všetko ostatné má takúto váhu. Dobre, pri Andrejovi Kiskovi nie celkom tak, ale stále je to hlava štátu a ako sme si napríklad povedali pri Zuzane Čaputovej, on je jej stelesnením a presne kam ide prezident, tak trochu ide aj Slovenská republika, čiže vlastne by sme mali oceniť, ak on sa pôjde pozrieť na futbal alebo hokej alebo niečo podobné, hoci ho to napríklad veľakrát nemusí až tak príliš baviť, ale on tým stelesňuje prítomnosť Slovenskej republiky na takejto veci. No a Erik Tomáš iste má ústavnú funkciu, ale nie je to hlava štátu, nie je to ani Andrej Kiska a už vôbec to nie je Angela Merkelová. Tieto porovnania nejak nefungujú, nemôžu fungovať. Ja som dokonca ochotný uveriť, že oni nejaký typ pozvánky akože dostali, že ono sa asi z UEFI alebo FIFI všeličo, všelikam posiela, ale to nie je myslené až tak úplne doslova, že ak nájdete vo vašej republike 27 úradníčkov, ktorí by sa radi priplichtili a pozerali na futbal, tak my ich tu radi uvítame. My tým chceme povedať, že je tu takýto priestor, ak sú význační predstavitelia republiky,
tak my budeme radi, ak svojou prítomnosťou sprítomnia aj svoj štát, ale to sa naozaj tým, čo to vypisujú a čo to vymysleli, tak nemali na mysli ani Erika Tomáša, ani Matúša Šutaja Eštoka, ani Andreja Danka, dokonca ani funkcie, ktoré oni teraz majú. Ja neviem, ako pomalšie sa to dá vysvetliť, aby to pochopili aj oni. Ja si myslím, že to v skutočnosti ani nie je potrebné, že oni tomu v skutočnosti rozumejú úplne najlepšie, ale vedia, že niečo trepať musia, no tak trepú toto. Ty by si chcel uprieť grófom tie práva, ktoré majú baróni. To od teba nie je pekné a hlavne riskuješ, že ťa preťahnú korbáčom po chrbte. Sedľa Jackassi, čo sa tým tu miešaš do ich pánskych zábav. Mňa na tom bavilo to, že oni ešte aj klamali o tom, že tam mali mať nejaké stretnutie, teraz neviem, s nejakou samosprávou a práve denník sme to overoval a zistil, že no nie, normálne si to vymysleli. Klamali, preboha? Kto by to bol? Nie, podľa mňa sa len pomýlili, možno sa nejaký podvodník tam vydával za nejakého primátora a oni mu naleteli chudáci. To je pravda. Ale pozri sa, slovenský vládny špeciál už prepravoval aj uneseného Vietnamca pre vietnamskú tajnú službu. Toto je v porovnaní s tým, tak akože celkom talafatka, lebo toto len stojí peniaze, tam to bola aj hanba. Tak toto v skutočnosti... Toto ani nie je hanba, pretože to je úplne typický efekt toho, keď niekto príde zo zemľanky a rozťahuje sa v paláci a on nevie úplne presne, že ako to v tom paláci a čo sú tam tie čudné veci a ako fungujú a akým spôsobom sa majú správne užívať a že nehačú sa ohryzané kosti pod stôl. Čiže to tak podľa mňa od nich každý tak nejak podvedome aj očakáva. Čiže opäť na počiatku občianskej frustrácie sú nesprávne nastavené očakávania. Ja by som špeciálne od tejto vrchušky nečakal nič iné ako to, že budú oni tým vládnym špeciálom chodiť aj na dovolenky. Možno, že aj neraz boli. Toto je pokojne možné. Len sa to nejak pokúsia zaobaliť, že si tam vymyslia nejaké akože pracovné stretnutie s nejakým s niekým podobným lokálnym ako sú oni. Práve dnes som zachytil na sociálnej siete, nemá to nejaký politický význam. Je to krátke bizarné video, kde Viktor Orbán v tom svojom zlepadnúcom obleku príde na nejaké akcie v nejakej hale, tam sú takí nejakí šúhaji v tom hortobáckom kroji a jeden z nich mu podá bič a on tam tým bičom práska. A pozrel som to tak, išlo to v takej tej slučke a som si to pozrel asi 30 krát a tiekli mi slzy od smiechu, lebo presne takto si predstavuje maďarský sedliak, že keď sa nasťahuje do toho kráľovského paláca, tak mu dajú ten bič a on tam bude tým bičom práskať. A nech si myslím o Viktorovi Orbánovi čokoľvek, a aj vieme, aké on má to pozadie reálne, tak stále má o rády viac kultúry ako ktokoľvek v súčasnej slovenskej politickej elite. Rozmýšľam, ako by som formuloval výhrady a asi príliš nemám, tak len dopoviem k tomu, čo si vravel, že áno, ona je to v skutočnosti talafatka, je to malichernosť, ty si povedal, že to stojí peniaze, na čím ja vlastne ešte by som vedel mávnuť rukou, lebo naozaj v tých štátnych rozmeroch je to absolútne zanedbateľné, ono to nemá fiškálnu rovinu, pravím, na tej štátnej úrovni vlastne žiadnu, ale ukazuje sa tým, ako oni vôbec ničomu nerozumejú a ty vravíš, že to sa vlastne dalo čakať, čo asi sedí, ale to nič nemení na tom, podľa mňa, ako to ľudí hnevá, lebo toto sú naozaj viditeľné veci, ktoré ľuďom prekážajú. Dávnejšie sme sa o tom rozprávali. Som si istý, teraz neviem, či všetky diváčky a poslucháčky videli, ako na mňa Arpád škaredo zazrel, akože že really. Dopoviem ešte. Podľa mňa niečo veľmi podobné bolo s platmi ústavných činiteľov, preto napríklad Robert Fico sa tieto veci snažil eliminovať, ak sa robili, aby aspoň neboli viditeľné, a ak boli viditeľné, aby to nejako spratal zo stola. V tomto vidíme, podľa mňa, toto je pokračovanie tej štrukturálnej zmeny, že proste oni
nemajú pohnútku niečo skrývať, zatajovať, to si videl na tých ani nie, že platoch ústavných činiteľov, to boli odmeny, paušálne odmeny pre členov vlády a toto je pokračovanie podľa mňa toho istého. A keď si zvihol to obočie, ja to dopoviem. Áno, podľa mňa toto ľuďom prekáža. Samozrejme, že tým ľuďom z tej strany spektra to prekáža výrazne menej ako priemeru alebo ľuďom z opačnej strany spektra. Samozrejme, že sa tam nájdú ľudia, ktorí tomu naopak dokonca že tlieskajú alebo respektíve aspoň nevidia na tom vôbec žiaden problém, že veď tak prečo ten štát okupujú tí naši ľudia, keď by z neho nemali čerpať výhody v tomto zmysle. Takí ľudia bez pochyby sú a podľa mňa toto tvoje zdvihnuté obočie smerovalo tam, ale podľa mňa dlhodobo týmto si škodí úplne každá vláda a akokoľvek si myslí, že má na svojej strane svojich oddaných fanúšikov, ich proste nikdy nebude dostatok na to, aby toto pre teba bol ziskový alebo nulový politický podnik. Tento politický podnik bude mať vždy výrazné náklady a podľa mňa ich má aj teraz. Neviem, či toto máme niekde odmerané. Ťažko sa to. Možno je to naozaj vec názoru. Ja si myslím, že na to, aby si pochopil úbohosť svojej verchušky, nesmieš byť úbohejší ako verchuška. Preto si myslím, že ich volič toto nevníma. Toto vníma tá malá ukričaná menšina, ktorá vníma aj, ja neviem, zmeny v trestnom zákone a umlčiavanie médií a podobne. Ale to nie je tá časť spoločnosti, ktorá rozhodla ostatné voľby a podľa mňa nerozhodne ani tie ďalšie. A oni to veľmi dobre vedia. Jednoducho ich volič od neho očakáva, že sa budú správať ako panstvo, ktoré si volia. Že sa budú správať veľmi podobným spôsobom ako Viktor Orbán alebo Vladimír Putin. Že budú okázalo dávať najavo moc, bohatstvo a luxus. Očakáva sa to od nich. Tu sa ťažko nejak prekára a prie, pretože my sa nemôžeme oprieť o žiadne údaje, takže len rozprávame. Čo si myslíme, čo nie je výčitka na tvoju stranu, lebo ja samozrejme narábam úplne s tým istým, len mám iný názor. To som tým chcel povedať, že toto nevieme rozhodnúť, môžeme si o tom obaja niečo myslieť, čas ukáže, respektíve toto sa možno ani nikdy neukáže do detailu, ale ja by som na ich mieste pre tieto veci asi nebol v panike. Hlavne to aj zanikne vlastne pri úplne iných témach. Že je to malichernosť, ktorá je vďačná na to, aby sme sa im za to vysmiali. Lebo to je, pamätáš si, keď sa stal Ján Ľupták predsedom parlamentu, keď si dobre spomínam? Podpredsedom, tak, áno, pardon. To aj Mečiar povedal, že odtiaľ potiaľ chlapci, akože podpredseda dobre, majáky a tak, ale podpisovať to bude Ivan Gašparovič. Pardon, áno, takto. No a presne majáky, že vtedy sa stalo takým až porekadlom na Slovensku, že dostal Jano Bavorák. To si nepamätám, to som bol malý, ale rozumiem. To je presne ten efekt. Dostal Matúš Lietadlo. Dobre, titulok máme vybavený. To je dobre, že si to povedal. Hneď si to tu píšem. Ale musím ti oponovať, lebo ja súhlasím. Ty si povedal, že nebol by som v panike na ich mieste. To sedí. Kvôli tomu to samozrejme nepadne vláda ani nič podobné. Ale opäť, ako som vravel aj pri iných okamihoch, toto je podľa mňa ďalší kamienok do mozaiky, ono sa to proste v ľuďoch zbiera, ono sa naozaj veľmi ťažko sa odmeriavajú takéto veci, ale oni sa všetky podieľajú na nejakej atmosfére v spoločnosti a v nejakom okamihu v tých ľuďoch sa to preklopí. Nie, ono to nie je väčšinou tak, že volili, ja neviem, Hlas alebo SNS alebo Smer v minulých voľbách a teraz vidia, že Erik Tomáš bol na futbale a povie si, ja to dám
neviem, Igorovi Matovičovi, alebo Michalovi Šimečkovi, alebo Richardovi Sulíkovi. On to je samozrejme oveľa komplikovanejšie a nuansovanejšie, že tí voliči trebárs odídu medzi rady nevoličov a naopak z nevoličov sa rekrutujú voliči nejakých opozičných strán a tak. Proste pohyby sú pomalé, strašne široké, ale podľa mňa sa dejú a toto je vec, a poradím si, pomôžem si tvojimi slovami, nie, že by som bol v panike, ale dával by som si na to pozor. By som si to všimol, urobil by som si čiarku, zvolal by som si svoje politické mužstvo a povedal by som im, chlapci, toto sú úplne, ale naozaj, že úplne zbytočné náklady. Ten futbal, boc si tam naozaj mohli pozrieť za svoje vlastné peniaze a nebolo by toto, ten diskomfort by bol len o málo nižší a ono sa to dá vždycky fiškálne nejako kompenzovať, veď povedzte pre Boha, to sú naozaj nuansy. A takéto veci by som nevymýšľal a ešte si pomôžem tým, že dostali, áno, vlastne toto je dokumentácia toho, čo vravím. Áno, dostali, áno, Bavorák, povozil sa, veľmi sa mu to páčilo, to bolo 4 roky, ale potom ten Jano na to politicky zaplatil. Za to politicky zaplatil. Čo nehovorím opäť, že ľudia by ho prestali voliť a odišli niekam inam kvôli tomu, že konkrétne sa vozil na tom Bavoráku, ale to je príznak celého nejakého správania, ktoré ti robí politické problémy. Čiže ja na ich mieste, ja by som si dal na toto pozor. To sú naozaj že úplne zbytočné, debilné škody, ktorým keď si trochu gramotný, sa dá veľmi ľahko vyhnúť takmer bez újmy na komforte. Tak to, ako Jano prijímal návštevy vo svojej kancelárii v Národnej rade nad tlačenkou, ktorú pojedal z mastného papiera, jeho volič nevidel. Nevieme, či sa tieto veci teraz dejú alebo nedejú, lebo to nevidíme a porozprávajú nám to ľudia z blízkeho okolia Verchušky, až keď Verchuška nebude pri moci, respektíve konkrétny človek z Verchušky nebude pri moci, ale... Prepač, musím ti tu skočiť do reči, aby sme ten obraz ešte dokonali, lebo toto je asi nejaká klebeta, ktorú ty si počul. Ja som počul zase ďalšiu, že niekoho privítal s nohami v lavóri s teplou vodou. Ja neviem, či mal nejakú horúčku, alebo si musel niečo liečiť a zdalo sa mu, že to je úplne primerané a normálne. Prepáč, že som skočil, ale musel som. Čiže na vrchu mastný papier s nejakou klobáskou a tlačenkou a dole nohy v lavóri. Takto si ja predstavujem aj súčasný výkon ústavnej moci v Slovenskej republike, aj keď formálne to už možno vyzerá inak, ale tá podstata, že nohy v lavóri a tlačenka na masnom papieri na stole, ono, duch tej tlačenky je tam stále, aj duch toho lavóra. To sa samozrejme nedá abstrahovať. Len aby som... nahral, teda, lebo do istej miery akože dal za pravdu aj tebe, ale teda priznal, že nemám v tom úplne jasno, že čím to uškodí alebo neuškodí. Prvý šéfredaktor tvojej materskej redakcie denníka ZME mi v 90. rokoch vysvetľoval, keď som bol také mladé ucho, vlastne vtedy vydavateľ ZME založil v Košiciach Korzár a ja som vtedy pokrýval východoslovenské železiarne primárne, pretože mi už vytiahli dve predchádzajúce redakcie spod zadku a začínal som si to brať osobne. A bol som v Bratislave a on si ma tak zavolal k sebe a my tam takým naozaj tým... On bol naozaj ikona slovenskej žurnalistiky a mali sme pred ním obrovský rešpekt. A on mi vysvetľoval, že Arpád, nepokúšajte sa tomu Rezešovi dokázať, že ukradol miliardu. Ľudia si nevedia predstaviť miliardu. Skúste mu dokázať, že niekde ukradol mech cementu a je vybavený. Takže áno, práve tieto primitívne, malicherné, drobné zneužitia moci im môžu v dlhodobom horizonte poškodiť imidž. Len ja som v tomto trošku skeptickejší. Ja si myslím, že slovenská populácia s tou svojou poddansko-nevoľníckou mentalitou tak nejak naozaj očakáva od pána Grofa, že bude mať grofské maniere. To sa zase už dostávame a vraciame k momentu, kde sa štrukturálne líšime a potom sa naše myšlienky uberajú iným smerom, čiže tam to vlastne nechcem už ďalej rozoberať, lebo by sme si opakovali, čo si tu vravíme pravidelne. Ale ešte chcem dodať to vlastne pre taký zábavný rozmer, že okrem spomínaných pánov, ak som dobre pochopil správy z uplynulých dní, a opäť sa ospravedlňujem, že som ich absorboval trochu
menej intenzívne, čo vysvetlím v samom závere prečo, tak bol v Nemecku ešte aj Tomáš Taraba, ten nebol vo Frankfurte, ale v Stuttgarte, kde okrem toho, že sa tam hral futbal, o čom on pravdepodobne ani nevedel a vôbec ho to nezaujímalo, veď ťažko aj v návale toľkých pracovných povinností, bol tam rokovať s maďarskou delegáciou o niečo s Gabčíkovom, vlastne ani sám pán Tomáš Taraba sa neunúval povedať nám to nejako podrobnejšie, a teda keď už tam boli a rokovali o tejto záležitosti štátneho významu a zistili pravdepodobne v samotnom závere rokovania, že sa tam hrá futbal, no tak išli sa pozrieť aj na futbal pri tej príležitosti. Myslím si, že tiež tam letel vládnym špeciálom. Čo by som dodal do tej mozaiky? To už... Vieš, ešte keď ideš na slovenský zápas a nejako sa to dá proste ani nie, že obhájiť, ale niečo okolo toho, keď sa napríklad nie si v tom lietadle sám, ale môžeš ukázať na drukera alebo hocikoho, to ešte viem nejako pochopiť. Ale že Tomáš Taraba si toto vymyslí a ešte sa to snaží vysvetliť tým, že boli rokovať o Gabčíkove nad Maroš. Ja teraz neviem, koľko našich divákov a poslucháčov je v tomto zorientovaných, ale to bol akože projekt z 80. a možno dokonca ešte 70. rokov, ktorý zmrzol niekedy v roku 92, a odtedy sa s ním nedeje doslova vôbec nič. Naozaj, že by to bola taká pálčivá otázka, kvôli ktorej by Tomáš Taraba teraz musel urýchlene vycestovať do Stuttgartu, čo mne sa zdá, že s Maďarmi sa dá rokovať aj na bližších miestach, ako je Stuttgart. Že nie je to napríklad úplne... v Gabčíkove. Alebo na Aďmaroši, vieš? Alebo možno v Bratislave, alebo Budapešti. Zdá sa mi, že proste, že ten Stuttgart nie je úplne na polceste medzi Bratislavou a Budapešťou. Áno, to Gabčíkovo to bude možno aj pol hoďku tým vládnym bavorákom z Bratislavy. S majákmi podľa mňa zapohodil. Lietadlom by to trvalo dlhšie, lebo sa musíš presunúť na letisko, potom pristať na nejakom maďarskom letisku a z toho maďarského letiska sa opäť presunúť do Naďmarošu, ale mohol by ísť aj vládnym špeciálom na také rokovanie, áno. Alebo teda bárs aj do Budapešti, keby veľmi chcel, len tak v Budapešti sa práve nehrá žiaden futbal. No. Môžem postaviť oslý mostík? No postav, poď. Možno budeme týchto lapálí v budúcnosti ušetrení, pretože keď prejde ten zákon v podobe, že štátna inštitúcia bude môcť utajiť informáciu, pokiaľ by narušila jej dôveryhodnosť, tak toto je presne ten prípad. To bez pochyby. Ja, keď som videl formuláciu toho paragrafu, respektíve toho dodatku k zákonu, tak som aj začal rozmýšľať, koľko aktov štátnych inštitúcií v poslednom období som zachytil, ktoré by neznižovali ich vážnosť. Že vlastne utajené by malo byť úplne všetko a naopak by to malo byť tak, že predmetom špeciálneho povolenia o nich informovať budú akty, ktoré vážnosť inštitúcií neznižujú alebo ich dokonca zvyšujú, a ktoré by boli tak 2-3 na inštitúciu ročne, by som to tak typoval, že našli by niečo, že ja neviem, pogratulovali sme našim zahraničným partnerom k tomu a tamtomu. To by sme uznali, že dobre, to môže ísť na mediálny okruh. Mne sa páči tá nepokrytecká úprimná otvorenosť, ktorou to sformulovali, že keď budeme robiť svinstva, tak to bude tajné. Keď urobíme niečo, o čom my sami vieme, že sme sa zachovali ako gaunery, tak to utajíme, aby sa na to nemáte čo pýtať. Toto je skvelé, nie? Aspoň sa na nič nehrajú. Ešte trochu sa hrajú, lebo ešte aspoň pri odôvodňovaní toho návrhu tak to nehovoria takto odzbrojujúco úprimne, ako ty si to povedal, ale bránia sa nejakým štátnym záujmom, že by to bolo nejak dezinterpretované a bárčo, a že sa to bude samozrejme uplatňovať v absolútne výnimočných jednotlivých udalostiach, ktoré možno ani nenastanú, lebo veď prečo by štátne inštitúcie robili niečo, alebo prečo by vôbec existovali akékoľvek informácie, ktoré by znižovali vážnosť štátnych inštitúcií. Čiže ešte trochu sa predtvária, ale ten obsah je presne, ako vravíš, je to tak ľahko zneužiteľné, že podľa mňa nie je náhoda, prečo to naformulovali takto. Ja si viem spomenúť na jeden veľmi konkrétny príklad z minulosti Slovenska, ktorý by vysvetľoval, že prečo potrebujú vlastne
takýto zákon. Lebo rozmýšľam, že akým aktom, ktorý vykoná inštitúcia v štátnom záujme, môže ohroziť svoju dôveryhodnosť. A na jeden si spomínam. No napríklad, keby hlava štátu sa zbláznila a šla by proti národno-štátnym záujmom, ktoré sú zosobnené v osobe lídra. Jednoducho, rozumieš, to, čo je dobre pre Roberta Fica, je dobre pre Slovenskú republiku. To je jasné, hej? On je štát. A teraz, keby sa mu niekto postavil a robil by mu zlé, a napríklad by musela Slovenská informačná služba uniesť jeho dieťa, aby ho zdiskreditovala, tak to je akt štátnej inštitúcie vo vyššom štátnom záujme, ktorý by verejnosť nemala vedieť, lebo inak to vyzerá normálne ako mafiánska praktika mafiánskeho štátu. No, ťažko namietať. A to bolo spáchané v období, kedy ešte asi nebolo zakázané zverejňovať informácie, ktoré znižujú vážnosť štátnych inštitúcií. Takže drzí novinári, keď sa o tom dozvedeli, tak o tom dokonca informovali a občania si z toho tiež vzali to, že teda štátne inštitúcie majú o niečo nižšiu vážnosť a potom postupne vyjadrovali nedôveru nositeľom tých štátnych inštitúcií. Čiže máš pravdu, je dobré, že sa z toho vláda poučila a že prijíma opatrenia, aby sa zamedzilo takémuto úniku škodlivých informácií. Ja som úplne toho fanúšik a tlieskam tomu, veď sme si predsa ten štát nezakladali na to, aby hociakí papľuhovia si z neho robili žarty. Skúšam si predstaviť, že niekde by policajti, povedzme, zneužili, nezneužili by svoje právomoci, využili by svoje možnosti na to, aby trebárs niekoho zmlátili do bezvedomia, lebo si to vyžaduje vyšší štátny záujem zosobnený Robertom Ficom. No, toto keby sa verejnosť dozvedela, to by naozaj mohlo znížiť dôveryhodnosť policajného zboru. A podobných vecí si viem predstaviť, alebo keby sudcovia rozhodovali priamo, že napríklad s politikou úplne v rozpore so zákonom, to by tiež mohol byť takýto prípad. Čiže ja si viem predstaviť, že bude treba poutajovať na Slovensku mnoho vecí v budúcnosti. Špeciálne tento zákon považujem za kľúčový, lebo to je ďalšia vec, že tá inštitúcia o tom len nebude informovať, alebo to naozaj, že to bude že v režime utajenia, alebo keď je niečo tajné, tak ani v novinách to nemôžeš tak úplne že slobodne uverejňovať, pokiaľ je to štátny záujem. Rozmýšľam, ako to bude súvisieť ako keby s inými zákonmi, ktoré ešte na to nadväzujú. Na to by sme potrebovali právnika do tohto dobrodružstva, aby som sa nechcel púšťať. Ale každopádne budú môcť novinárom povedať, že na tieto otázky nebudeme odpovedať. Asi tak nejako, lebo nie som právnik, ale trochu sa do dobrodružstva pustím. On je to totiž zákon, ak sa nemýlim, o slobodnom prístupe k informáciám a toto pribúda ako jeden z dôvodov, kedy môžu štátne inštitúcie odmietnúť poskytnúť nejakú informáciu. Tie dôvody sú aspoň zatiaľ veľmi striktne vymedzené. Očividne medzi ne patrí napríklad to, že štát tú informáciu nemá, hej, tak to ťažko ti ju poskytne, to znamená, on nie je povinný vyvíjať nejaké úsilie, aby tú informáciu získal a poskytol ti ju. Inak ten zákon nie je šitý pre novinárov, on je šitý pre najširšiu obec. Vieš, novinári sa majú obracať na tlačové oddelenia, ale toto je vlastne myslené pre občanov, aby sa mohli oni obrátiť na inštitúcie a dostať informácie. No a okrem toho, tie dôvody, kedy to môžu odmietnúť, ďalej mi napadá také, že napríklad tie informácie majú, ale sú roztrúsené vo všelijakých databázach, že nie sú napríklad povinní zostavovať nejakú špecifickú novú tabuľku a tak, že ty sa potom musíš pýtať na nejaké konkrétne čísla, tie najrôznejšie, ktoré oni už teda majú a tie ti poskytnú, takže ty si potom môžeš napríklad zostavovať tabuľku. No a toto je ďalší dôvod, že by to mohlo poškodiť dôstojnosť a vážnosť inštitúcie. To je podľa mňa ináč také absurdné. Ja som zvedavý, či to schvália. Predpokladám, že áno. Potom, ak nejaký občan bude natoľko zanovitý, tak sa môže obrátiť na ústavný súd. Teda
najprv s tým, že sa obráti na štát, aby dostal nejakú informáciu, o ktorej predpokladá, že bude znižovať vážnosť a potom sériou tých odmietnutí sa dostane na ústavný súd, ktorý podľa mňa takúto sprostosť musí vyhodiť von oknom. A hovorím to celé preto, že neplatí to, čo sa obávaš, alebo že by mohlo platiť, to znamená, že by bolo zakázané ju zverejňovať. To je niečo iné. To nie je utajená informácia. Oni len nie sú povinní ti ju poskytnúť. To je niečo úplne iné. Ty, ak sa ju dozvieš z nejakých iných zdrojov, to je úplne legitímne. Môžeš ju zverejniť, nemôžeš byť za to žiadnym spôsobom trestnoprávne postihovaný, aspoň zatiaľ. Uvidíme, čo ešte ďalšie potom vymyslia. Vieš, možno, že bude zakázané nielen poskytovať novinárom alebo občanom informácie, ktoré by mohli znížiť vážnosť štátnych inštitúcií, ale možno raz bude zakázané aj zverejňovať takéto informácie, zvlášť ak sú klamlivé, čo sú samozrejme úplne vždy, lebo prečo by niekto v štáte vykonával nejaké veci, ktoré by znižovali vážnosť inštitúcií. Čiže ja som zvedavý, ako to dopadne. Toto je podľa mňa ďalšia asi z 27 vecí, čo od volieb sme tu konštatovali, alebo ja si to väčšinou dovolím konštatovať, že sú úplne zjavne protiústavné a niečo také, ak sa to dostane na ústavný súd a podstúpi to test ústavnosti, už nehovorím o tom, čo by si na to povedal napríklad Európsky súd pre ľudské práva, tak to musí zhorieť ako fakla. To je proste ostuda, hanba, nič také nemá a nesmie existovať. Napadajú mi ešte potom také možnosti, lebo áno, veď som si uvedomil, že ten zákon nevyužívame len my, že on je vlastne písaný pre širokú verejnosť, zákon o slobodnom prístupe k informáciám, že napríklad zavolá Eva Mrkvičková na políciu, že môj manžel Jožo Mrkvička je už mesiac nezvestný a naposledy ho videli, keď ho nakladali do policajného auta. Mohli by ste mi prosím povedať, prečo ste ho zbalili a kde je? A odpoveď bude, že nie, nemôžeme, pretože by sme tým poškodili dôveryhodnosť policajného zboru. Takto sa to asi dá aplikovať. Ale na druhej strane je to čarovné, lebo vlastne ty ako novinár môžeš vždy napísať, že no, mali sme podozrenie, že tam niečo ukradli a inštitúcia neodpovedala, lebo by tým ohrozila svoju dôveryhodnosť. Mne to prípadá ako priznanie toho, že to ukradli. Toto je úplne perfektné. Možno, že v nejakom časovom úseku, keď takýto zákon bude platiť, to budú novinári aj používať. Znie to perfektne, ale ako vravím, ono toto vlastne je trošku pomýlené naprieč garnitúrami, lebo tento zákon, tuším 211/2001, ak sa nemýlim, nechám sa opraviť, on vôbec vlastne nebol myslený pre novinárov. Ako vravím, novinári majú tlačové oddelenia, ktorým štát dokonca tiež na základe zákona tlačového je povinný bez zbytočného odkladu poskytnúť informácie. To, že sa k tomu novinári uchyľujú, k tej 211-ke, to vlastne už ukazuje samotné veľmi nezdravý stav vo verejnosti a vo verejnej sfére, že tie tlačové oddelenia proste neodpovedajú alebo odpovedajú na niečo úplne iné a tým potom voláš a vypisuješ a oni buď rozprávajú, čo chcú, alebo nerozprávajú nič, tak potom ty si vlastne akoby nútený obrátiť sa na tú 211-ku, kde už štát musí proste odpovedať na základe zákona, je tam tuším 7 alebo 8 dňová lehota. Oni takmer vždy to natiahnú na tých 8 dní, to si pamätám, ako som sa s tými úradníkmi hádal, lebo oni, že no my vám odpovieme na základe zákona, to znamená o 8 dní. A ja hovorím, vy ten zákon zle čítate. Tam nie je napísané, že mi máte odpovedať 8 dní, to znamená na ten úplne najposlednejší termín. Tam je napísané bez zbytočného odkladu, najneskôr však do 8 dní. Dosť na tom, že toto v skutočnosti je to zhoršenie výrazné existujúceho stavu, ak to teda prejde v tejto sfére, ale je to pokračovanie už nezdravého stavu, ktorý tu máme a to treba povedať, že naprieč garnitúram, rovnako to platilo za Igora Matoviča, aj Eduarda Hegera. Na vlády Mikuláša Dzurindu si nepamätám, keďže vtedy som nebol novinár, ale tak to bolo vlastne vždy, že my sme sa museli hoci ako prácne dopracúvať k tým informáciám, namiesto toho, aby ti ju poskytli obratom, čo inak tiež im zákon prikazuje, akurát je to tak trochu nezáväzne naformulované podľa nich.
Ja len môžem povedať, že za vlád Mikuláša Dzurindu nekomunikovali inštitúcie o nič ochotnejšie ako kedykoľvek predtým alebo potom. To, že jeho hlavne druhá vláda má nespochybniteľné zásluhy na ekonomických reformách, neznamená, že on nejakým zásadným spôsobom reformoval politický systém, ktorý nainštaloval Vladimír Mečiar. To sa mi zdá, že si príliš príkry, ale to si odložíme na nejakú inú reláciu. Tak keď sme... Nemám totiž oslý mostík, ako prejsť od tejto témy o slobodnom prístupe k informáciám k ďalšej, tak uvediem ju tak, ako sa udiala. Náš obľúbený vládny splnomocnenec pre pandémiu sa dostavil na zdravotnícky výbor, kde predniesol pomerne prekvapivé konštatovanie pre niektorých ľudí, lebo on ešte pracuje stále na vyšetrovaní. Ja ti postavím ten oslý mostík, že zatiaľ našťastie môže každý informovať aj o veciach, ktoré poškodzujú dôveryhodnosť inštitúcií, napríklad aj Peter Kotlár. Napríklad inštitúcie alebo inštitútu s názvom podpredseda vlády pre manažovanie, alebo neviem, ako presne sa to volá, pandémie, tak tento občan prišiel pred zdravotnícky výbor. Ešte stále to intenzívne vyšetrovanie prebieha, ale keďže je to dobrý človek, tak sa rozhodol, že sa s prítomnými a tým pádom aj s médiami a tým pádom aj s verejnosťou podelí o nejakú informáciu predpokladanú, že ono to smeruje tam, že na Slovensku... Ináč, on je to zvláštne vyjadrenie. Ja to poviem teda, ako to povedal, že pandémia nebola. Z toho všetkým hneď začali vybuchovať hlavy. Ja som to trochu pochopil, ako to on myslel. On to tam v tom dovedku aj vravel, že teda on si to nejak teraz ide akože zadefinovať, že čo to je pandémia. On tam spomínal na základe incidencie a neviem čo. A teda, že to vlastne nespĺňa podmienky. Čo je po všetkých stránkach zaujímavé, že na čo je akože táto lexika dôležitá, tomu ja celkom nerozumiem. A potom akože že na Slovensku pandémia nebola. Vieš, že pandémia sa neurčuje podľa toho, či je alebo nie je na Slovensku. Veď jej definičným prvkom je to práve, že to je celosvetové, široko rozšírené, že to veľká, je to globálna epidémia. Hej, že epidémia je na nejakom lokálnejšom území a pandémia je vlastne úplne všade. A bolo by dosť absurdné, keby práve na Slovensku nebola. Tá intenzita je v zásade potom už irrelevantná. Ja nechápem, čo je to za debatu, že či musí byť chorých 257 tisíc ľudí alebo 2 milióny 500 tisíc ľudí práve na Slovensku. To podľa mňa na tom, že sa udiala pandémia, to nič nemení. Ale on to asi celé toto inak používal len ako oslý mostík, aby potom mohol pokračovať k niečomu ďalšiemu, keď teda vymyslel, že čo sa v skutočnosti dialo, boli bioteroristické útoky. Vieš, že nás neohrozoval ten vírus ako taký zlovoľný zo síly prírody, ale že to bolo dielo nejakých konkrétnych ľudí. Čo je zaujímavé, že až na túto úroveň to prišlo. Ja som úprimne zvedavý, ako si s tým koalícia poradí. Ona si s tým zatiaľ ešte poradí, ale teda už sa zdá, že už niektorým ľuďom toto prekáža. Mňa to naozaj nesmierne zabávalo, ale ja som si tam vybral také svoje zábavné meno. Momenty, keď tam mával tou karikatúrou, kde močí na hroby obete pandémie a vykrikoval pomerne hysterickým hlasom, že to ste si už veľa dovolili. No, voči nemu by som si dovolil kedykoľvek oveľa viac, pokiaľ príde na výsmech. Možno nie je nutne tu na tomto mieste, ale naozaj, pardon, ale nesmiať sa z Andreja Danka, z Petra Kotlára, z podobných ľudí, z Martiny Šimkovičovej, veď to, akože, ako mi chcú vôbec zakázať, aby som sa zdravo a nahlas smial, vždy, keď ich vidím rozprávať, keď mne pripadajú absolútne smiešní. Určite niekomu aj ja pripadám smiešný a smeje sa mi, no a čo? Však to je každého prirodzené právo. Zdá sa, že na Slovensku máme jedinú veľkú epidémiu a to je epidémia mozgožrúta. No? Ten si tu asi príde na svoje, teda zatiaľ asi kým má čo jesť.
taká skrytá, nepozorovaná epidémia. No on, keď požerie všetku mozgovú hmotu, tak potom zomrie hladom, ale to zase, vieš, aj ten vírus covidu, keby vyhubil celé ľudstvo, tak aj sám nejak zanikne, lebo už nemá hostiteľa. Toto je pri takýchto zabijackých nákazách nevyhnutné, keď sa ich nepodarí potlačiť, tak vyvraždia všetky hostiteľské organizmy a zaniknú aj samé. Ale možno, že teda by bolo treba riešiť naozaj tú epidémiu mozgožrúta na Slovensku, ak ešte nie je neskoro. Prinútil si ma... Lebo naozaj to zachádza do takých bizarností, že voľakedy si tieto reči počúval v krčmách najnižšej cenovej skupiny a tak si hovoril, že no dobre, chlap má nedokončenú základnú školu, celý život tlačil niekde fúrik na stavbe, každý deň si dá tých svojich 10 pív a 10 borovičiek, nemôže za to. On si tento spôsob života nevybral, on sa do neho narodil, nemá naviac, tlačí ten fúrik na stavbe, nechajme ho žiť, dajme mu pokoj, nech si proste rozpráva svoje reči, nikomu to nevadí. Dnes máš túto úroveň uvažovania na najvyšších mocenských priečkách štátnej moci. Podľa mňa sa môžeš už len smiať. Keby si dal tú námahu, že by si šikovným spôsobom zoradil slovenské spravodajské udalosti a trošku ich ako usporiadal, upratal, tak v podstate dokážeš vyrobiť neuveriteľne dobrý sitcom, ktorý by ti podľa mňa kúpilo HBO, Netflix, ktokoľvek. Ty si v tomto odborník, takže dám na teba, som ochotný ti veriť. Ak si dovolím nejakú opravu, tak to bude v tom, že ešte to nie je na úplne najvyšších priečkach. Ja uznávam, že vládny splnomocnenec je nejaká funkcia, ale nie je to teda ani premiér, ani prezident a nič podobné. Ale podľa mňa ten problém je rovnako vážny už vtedy, keď to je vôbec v nejakých štátnych inštitúciách. To podľa mňa sa mi zdá, že doteraz to bol exces, keď niekto z takejto pozície povedal niečo takéto, a nie až takéto, ale niečo, čo by sa približovalo svojou absurdnosťou tomuto. Dneska už, ako si správne povedal, vlastne sme si zvykli na to, že to je... A to nie je správny výraz, že zvykli, lebo sa o tom stále rozprávame a aj zdá sa nám to pohoršujúce, alebo proste niečo, čo si zaslúži pozornosť. To znamená, že ešte to nie je úplná norma. Ešte nás to vyruší, že mozgožrút našiel nového hostiteľa a teraz sa tam, neviem, či dosýta, ale krmi. Takže ešte si to všímame. A pre mňa je to zaujímavé z hľadiska pozorovateľa politična, do akej miery to pre nich bude hanba, aké to bude mať pre nich spoločenské a politické dôsledky. Lebo tu sa mi zdalo, že to už aj pre smerákov a hlas, že bolo také, nie že by nejaký červený výkričník, že by sa teraz zdesili a išli ho odvolať a položili vládu alebo hocičo podobné. To nie, ale už aspoň v ich očiach a pohľade sa mi zdá, že im samým je to trochu nepríjemné, že naozaj boli zo svojho pohľadu nútený uzavrieť koaličný pakt s týmto typom subnoriem, lebo na to neboli zvyknutí ani v SNS. Oni vedeli, že aj v tej SNS, alebo aj v iných stranách sú takíto ľudia, niekde tam v tom substráte sú tam skrytí a tá strana s tým musí existovať, ale aby ich vyťahovali na božie svetlo a dávali im štátne funkcie, na to zvyknutí neboli a teraz to urobili, veľmi ľahko vážne, sme sa o tom rozprávali hneď po voľbách a podľa mňa to proste musí mať následky. Ja neviem, či už to nie je také zbožné želanie, že keď už nemáš inej pomoci, tak sa dovolávaš toho, že toto by predsa svet nedopustil, aby to ďalej takto pokračovalo, takže možno, že v tomto som nakazený nejakým zbožným želaním, ale mne rozum vraví, že toto proste musí havarovať. To nemôžeš proste s takýmito veľmi obskúrnymi ľuďmi ďalej šoférovať, to sa ti proste musí niekde rozsýpať. Ja som nad tým rozmýšľal, prepáč, ešte si dám 3 minúty, rozmýšľal som nad tým v aute, že akú paralelu by som bol na to použil.
trochu sa bojím, či sa niekto urazí, ale proste s niektorými náboženstvami to je tak, vieš, že tie dogmy oni majú a oni sú zjavne proste v rozpore s objektívne pozorovateľnou realitou, ale oni na tých dogmách musia trvať, lebo inak by proste o to náboženstvo prišli. Takže oni sa síce tvária, že tomu veria, aj to opakujú v tých svojich chrámoch alebo tak, ale potom z toho chrámu výjdu a úplne v plnej miere rešpektujú a rozumejú, že nestvoril Boh svet, ale vznikol asi nejako inak a nevzniklo to za 7 dní a nestvoril ľudstvo lúsknutím prstov, ale proste bol to evolučný vývoj a tak ďalej, že v skutočnosti sa riadia rozumom a tú dogmu odkladajú tam, kde má byť. Prepáč, dlho rozprávam, takže už to len ukončím, ale proste pri týchto kotlároch a podobne sa mi zdá, že oni tú dogmu neodkladajú, oni ju naozaj autenticky žijú a to podľa mňa potom musíš havarovať, vieš, tak ako proste havarujú niektorí veriaci, ktorí si myslia, že Pán Boh urobí takýto a takýto zákrok, lebo to proste z toho vyplýva, no neurobí. Už prvá vec, ktorú by som ti chcel prezradiť, je, že veľmi veľa nábožensky veriacich ľudí naozaj verí všetkému tomu, čo ty považuješ za absurdné. Áno, vieme, že každé náboženstvo je zo svojej podstaty nezmysel, okrem toho tvojho. Čiže v tomto nesúhlasím, však v Spojených štátoch máš školy, kde naozaj nevyučujú evolučnú teóriu, ale kreacionizmus. Že naozaj oni tam tým deckám vysvetľujú, že Boh stvoril svet. Čiže toto celkom neplatí a nemusí to nutne havarovať minimálne nie v časovom horizonte, že tvojho života. A potom síce len miešame kávu, no ale sme aj politickí komentátori, tak sa na to poďme pozrieť rídzo politicky. Ty hovoríš, že vidíš už v očiach ľudí zo Smeru a Hlasu nejaké iskierky zdesenia, že na toto neboli zvyknutí. No poprvé, aj oni majú svojich Ľubošov Blahov. Začíname. To je iný žáner, ale dobré. Pokiaľ hovoríme o racionalite, je to ten istý žáner, len si vyberá ako keby iné oblasti šírenia blúdov. Ale poďme sa na to pozrieť rýzo politicky. No, ak ho neodvolajú, tak to akceptujú politicky. A ešte sa to nestalo normou, pretože tá normalizácia ešte len prebieha. Až sa normalizácia skončí, toto bude normou. Rozmýšľam, ako to povedať. Podľa mňa tá tvoja analogia s Blahom nesedí, lebo to je presne podľa mňa skôr prípad toho môjho obrazu, ktorý som vravil, že on síce niečo rozpráva, musí prejavovať znaky viery, ale v skutočnosti, že veď on vie, čo rozpráva za nebetičné sprostosti, vie, že sú to nehoráznosti, vie, prečo to rozpráva. Nemusí sa mi to páčiť, ani sa mi to nepáči, ale ja ho nepodozrievam z toho, že by bol taký hlúpy, že by tým veciam, ktoré hovorí, naozaj veril. Práve v tom je ten rozdiel v porovnaní, aspoň pre mňa, pre vonkajšieho pozorovateľa, s občanom Kotlárom, že on tým sprostostiam naozaj úprimne verí. A ešte keď prejdem k tej viere, toto je teda na okraj a trochu odbočujeme. Ja mám ináč skúsenosť, ja tých ľudí akože skúšam, veriacich, a podľa mňa oni tomu neveria v skutočnosti. Oni, akože ani takí tí, že čo nie sú naozaj len formálne veriaci, hej, že dokonca, že ich len niekedy pokrstili a potom im povedali, akú majú vieru, a oni myknú plecom a treba pri sčítaní to niekde napíšu, ale inak to nemajú. Ale aj takí, ktorí to vlastne vykonávajú, keď ideš do dôsledkov v tých veciach, tak je v skutočnosti viditeľné, že oni tomu neveria. Ja mám taký ten obľúbený test, vieš, keď oni napríklad chcú zakázať potraty, lebo vravia, že to je vražda, tak ja sa ich pýtam, však ja som to nevykonával, ani to nechcem vykonávať, ale chcem, aby to bolo legálne. Ty by si mne podal ruku, keby som chcel schvaľovať, alebo keby som chcel, aby bolo legálne vraždiť ľudí na ulici? Samozrejme, že by mi nepodal ruku, nerozprával by sa so mnou, považoval by ma za naozaj vrcholne odporného, nemorálneho a zvráteného človeka a nebol by ochotný so mnou o tom rozprávať. O tejto veci je ochotný rozprávať, čiže on to vníma naozaj, že je to úplne iná vec. A takto by som mohol pokračovať v mnohých iných veciach, čiže preto oni môžu normálne existovať v tomto svete, lebo oni v skutočnosti sa riadia tými objektívnymi a merateľnými zákonitosťami v drvivej väčšine. Ľudia ako Peter Kotlár
a takých je tam naozaj viac a zdá sa, že aj vo funkciách, oni úprimne veria tým svojim sprostostiam a podľa mňa preto to musí nevyhnutne havarovať. Ja si, no, asi sa upínam na nejakú nádej politicky, s tebou súhlasím, oni ho samozrejme neodvolajú, pretože ho nemôžu odvolať, lebo by tým prejavili nejaký typ slabosti, to poprvé, a po druhé by si tým rozhádali SNS, čo nechcú. Ale to podľa mňa bude zintenzívňovať ten problém, pretože ľudia ako Kotlár, vravím, sú tam aj ďalší a oni budú pokračovať vo svojej činnosti. No, konečne, akože rozumiem, čo si sa mi snažil vysvetliť. Niekedy som pomalší. Isté, že Ľuboš Blaha, on normálne klame. On neverí tomu, čo rozpráva. Ale to má spoločne s každým vodcom nejakého novovytvoreného kultu. Ale tí veriaci toho kultu tomu veria. A on už vygeneroval týchto všelijakých Kotlárov. A on ich teraz nemôže eliminovať. To samozrejme, že nie. To sa nie. On o nich opiera svoju moc. Čiže to je to, že ty vytvoríš tohto netvora, no a potom už ten netvor ovláda teba, nie ty jeho. Preto hovorím, že nie. Politicky je to tak, že neodvolajú ho a toto sa bude normalizovať a po nejakom čase sa to stane oficiálnou štátnou doktrínou. Nestane. To som si úplne istý, že nestane. Lebo to sa proste nedá. Že kým žiješ ešte v 21. storočí a v Európe a v jej strede a v Európskej únii, tak ty nemôžeš takéto veci sa tváriť, že myslíš úplne vážne, čiže oni okolo toho budú nejako tancovať. Ja som si skoro istý, že zaznie niečo také, že treba rešpektovať iný názor, v tomto prípade názor splnomocnenca vlády. Čiže bude to akože nejaký dištanc, ale presne narazí to na tie politické mantinely, že nemôže byť úplný. Mne sa zdá, že voči týmto slovám Petra Kotlára sa nejako už dištancoval, síce nepriamo, ale aj Peter Pellegrini, aj Zuzana Dolinková. Ono to samozrejme opäť skončí pri tom, že každý si povieme svoje, ale no už by som sa opakoval. Podľa mňa toto nakoniec havaruje, sedí čo vravíš ty, že oni tohto démona vychovali, oni si mysleli, že ho osedlajú, ono tak celkom nefunguje, ten démon ťa nakoniec zhodí. Čiže toto sa podľa mňa stane, ja neviem ako presne, ja nehovorím, že ten démon tu potom bude vládnuť, ale toto sa proste nedá ukočírovať. To nemôžeš ty sa tváriť, lebo toto je len špička ľadovca, to oni začnú samozrejme z SNS rozprávať ešte všeličo iné objavné a to proste podľa mňa bude objektívny problém. Zohľadnil si už vo svojej kalkulácii pokušenie trestnoprávne perzekvovať politických nepriateľov na základe správy doktora Kotlára? Nezohľadnil. Asi preto, že som chronický optimista a chcem veriť teda, že trestnoprávne dôsledky toto mať nebude. Teda, že ani sa nebudú trestať ľudia, ktorí asi že vymysleli to, že tu je pandémia a na jej základe potom vraždili ľudí a že nebudeme sa trestať ani my, ktorí si myslíme, že objektívne pandémia bola a bolo potrebné ju nejako manažovať. Čo inak podľa mňa druhý najväčší zločin občana Kotlára po tom, čo výstraja, že on vlastne znemožnil normálne seriózne sa venovať tomu, akým spôsobom k tomu pristúpila tá bývalá alebo dve bývalé vlády, lebo podľa mňa to by bolo úplne užitočné a potrebné normálne, že vecne si to sadnúť, rozanalyzovať. Nie preto, že by sme boli zlostní a chceli by sme teraz zavrieť Igora Matoviča alebo Mareka Krajčího alebo neviem čo, ale preto, aby sme normálne, že vedeli, že s akým penzom informácií sa vtedy narábalo, ako sa vyhodnocovali, či sa to nedalo robiť lepšie, efektívnejšie a tak ďalej. Lebo veľa vecí sa dalo, možno, že vtedy sa na to ešte nedalo prísť, ale spätne by bolo veľmi užitočné si to vyhodnotiť, aby sme boli o dosť múdrejší do budúcna. Vzhľadom na to, že Peter Kotlár z toho urobil takúto absurdnú frašku, tak sa tomu vlastne nedá už teraz vecne venovať, lebo ty keď naznačíš niečo, že poďme analyzovať manažment pandémie, tak sa ľuďom roztrasú brúšiska a začnú na teba ukazovať, že veď tvoj analytik Peter Kotlár povedal, že žiadna pandémia nebola, tak čo chceš analyzovať? No a už máš dodebatované. Politicky to ešte vidím aj tak, že ja som si nechal napríklad od Erika Kaliňáka vysvetliť, aký je spokojný s tým, že Peter Kotlár sa, citujem, disocioval
od inak jednotného postoja Svetovej zdravotníckej organizácie, respektíve štátov, ktoré sú v nej združené, kde tvorili ako nové, updateované pandemické postupy. To tiež o niečom svedčí. Ak prepukne nejaká ďalšia pandémia vo svete, ktorá nebude pandémia mozgožrúta, ale niečo, čo ľudí naozaj fyzicky zabíja, nie iba duševne, tak sa možno všetky problémy Slovenska vo veľmi krátkom čase vyriešia. Potom to osídli nejaká iná populácia. Pandémia mozgožrúta, neviem, či by na Slovensku ešte narobila nejaké škody. Zdá sa, že ten už tu má skoro dokončenú prácu, už tu to akože, a možno s výnimkou nejakých ostrovčekov veľa nezostáva. No asi už sme toto vyčerpali. Mám tu ešte napísaný Lex Attentát a že RTVS nebude. Času máme asi tak, že veľmi stručne obidve, alebo trošku širšie jedno, čiže môžeš si vybrať. Nechám to na teba tentokrát. RTVS nebude, je podobná správa v zásade, akože vyšlo slnko, zapadlo slnko. Vedeli sme, že tento zákon si koalícia pretlačí. Veľmi jasne avizovali, oni sa teraz všeliak kľučkujú a snažia sa to zahmlievať, alebo teda rozprávať o tom pokrytecky. Ale oni už pred voľbami avizovali, že tá RTVS má byť štátna televízia, v podstate to má byť nejaký propagandistický aparát vlády, že tam chcú cielene odstraňovať ľudí. Mňa na tom hrozne baví tá drobná bizarnosť, že na zozname ľudí na odstrel sú napríklad takí, ktorí sa tam vrátili z politického PR s Jaroslavom Rezníkom a Vahramom Čugurianom, čo najlepšie ilustruje, že až ako ďaleko chcú zájsť, že ešte aj títo ľudia sú pre nich nepriateľní. Ja som sa na tom smial naozaj, zase nahlas som sa smial. Nechcem teraz nikoho pomenovávať, predsa v tej inštitúcii pracuje kopa ľudí, ktorí si teraz budú musieť hľadať uplatnenie niekde inde a bola by naozaj veľká škoda, keby si ho nenašli, pretože sú šikovní, schopní, talentovaní a nadreli sa. Zase netvárme sa, že to bol benchmark európskej žurnalistiky, ale to je dané tým, ako to bolo dlhodobo podfinancované, ako každá jedna vládna moc tej RTVS nejakým spôsobom šliapala na krk a bránila jej v normálnom rozvoji. Čiže nie je to úplne chyba tých ľudí, ktorí tam pracujú. Minimálne nie na odborných postoch, ako ja neviem, kameramani, redaktori, strihači, zvukári a podobne. Tam naozaj pracujú dobrí profesionáli v príšerne zlých podmienkach. Možno sa im aj uľaví, keď sa im podarí nájsť nejaké že normálne podmienky niekde na trhu a tie technické profesie si to celkom určite bez pochyby nájdu, aj keby za hranicami. Tam nie je nejaká veľká jazyková bariéra. No a novinári, ktorí majú integritu, tak si budú hľadať uplatnenie tam, kde budú môcť ďalej slobodne pôsobiť. A že verejnoprávna televízia je vybavená, to bolo jasné. Takže už Richard Sulík jej vydatne pomáhal do hrobu v predošlom volebnom období, keď zrušil koncesionárske poplatky a táto verchuška to už iba dorazila presne tak, ako sľubovala a plánovala. Nie je to radostná správa, ale nie je to ani neočakávaná správa. To je ako keď máš niekoho, na kom ti aj záleží, aj ho máš celkom rád, ale vieš, že má neliečiteľnú formu rakoviny a že jedného dňa zomrie. No tak teraz sa to stalo. Ešte si môžeme doprieť nejakých pár dní trúchlenia a potom je na čase si uvedomiť, že život ide ďalej a treba ho žiť. Čiže z RTVS sa rozlúčime, môžeme za ňu každý rok zapáliť sviečku na dušičky a treba sa pozerať, že ako žiť svoje životy ďalej bez nej. Ja rozmýšľam a tým, ako sa k tomu postaviť, aby som zase nebol obvinený z nejakého bagatelizovania, alebo niekto by to pochopil ešte dokonca ako odobrovanie činnosti vlády, lebo to tak vonkoncom nevnímam.
ty si povedal, že nebola RTVS benchmarkom verejnoprávnosti a tak. No, presne tak, že... Nie verejnoprávnosti, len európskej žurnalistiky. Verejnoprávnosť je ešte úplne iný pojem, o ktorom by sme mohli hodinu a pol diskutovať a možno by sme sa nedobrali konca. To ja by som moc nemohol, lebo ja o tom vlastne veľa neviem, takže by som nechal teba rozprávať. Dobre, tak nebol to benchmark európskej žurnalistiky. Podľa mňa v skutočnosti ani slovenskej, ale zase, vravím, nechcem, aby to vyznievalo, že teraz sa vysmievam na hrobe mŕtvého alebo tak. Bolo to normálne médium, tak toto poviem, alebo ešte stále je a vždy je škoda, keď prídeme o nejaké normálne médium. Na teraz to vyzerá, že sme o ne prišli, to uvidíme, ako presne sa to pretaví, ale ten zákon do života, ale podľa mňa ho neprijímali na to, aby sa to pretavilo inak, ako oni si želajú. To asi uvidíme v nejakej miere vo chvíli, keď pomenujú toho štatutára, ktorý bude viesť už nie RTV, ale STVR. Myslím, že STVR sa to teraz volá, alebo bude volať. Keď bude ju viesť najbližšieho asi pol roka, kým nájdu nového riaditeľa. Ja som opatrnejší v tom, aby som povedal, že tí, čo majú morálnu integritu, odídu. Ja tomu rozumiem z mnohých dôvodov, prečo tam mnohí ľudia na teraz zostanú. Napríklad, pretože máš nejaké osobné záväzky, málo kto sa vie proste napätie otočiť a ísť robiť niečo iné. Ja mám preto pochopenie. Potom máš nejaký typ, aspoň nádeje, že veď azda to bude dobré, alebo ak to nebude dobré, tak možno to nebude až také zlé, alebo ak ja tam budem, tak to bude o niečo menej zlé, ako by to bolo, keby som tam nebol. Prepáč, ja... ale toto je to je to, čo mňa dlhodobo iritovalo a dnes ma to už iba rozosmieva a to sú presne tie, nebojte sa, dobre bude a keď to zlyhá, tak nebojte sa, nebude to až také zlé. Ja ti to nezazlievam, že je ti to smiešné, ale proste ja mám pochopenie pre osobné postavenie a pohnútky a uvažovanie tých ľudí. Ja ich aj osobne poznám, čiže preto asi aj preto sa zdráham prijímať nejaké kategorické súdy v tomto. Čiže aby som to zhrnul, no ja nebudem chodiť zapalovať sviečku, ja to nemám tak, že by som vstával a líhal so svojou milovanou RTVS, to tak proste nie, ja neviem, kedy som si ju zapol, možno niekedy áno, ale príliš nie, ale je proste škoda, keď zmizne normálne médium a ešte to samozrejme oveľa väčšia škoda, keď zmizne preto, že politici chcú, aby zmizlo normálne médium, toto je vlastne na tom samozrejme to najhoršie. Musím povedať, že ja som bol celkom fanúšikom rozhlasu. Rozhlas, a ten býval naozaj veľmi dobrý. A ten je v balíku, hej, o ten prídeš tiež. A naozaj slovenský rozhlas bol... A dokonca by som povedal, že boli obdobie, keď na Slovensku bol naozaj etalónom kvalitnej žurnalistiky, slovenský rozhlas a jeho spravodajstvo. Ono to tak kolísalo vždy podľa aktuálneho vedenia. A naozaj je tam obrovská hromada veľmi schopných a talentovaných ľudí, ktorí pracovali že v príšerne zlých podmienkach. Nielen pokiaľ ide o nejaké že materiálne ohodnotenie, ale bez technické podmienky, to ako to tam vyzeralo vo vnútri, vzťahy, ktoré tam vládli na pracoviskách. To, že to nebolo lepšie, nie je chybou tých ľudí, ktorí tam pracovali, ale toho, ako to bolo organizované. Ale potom je možno aj dobre, že to konečne zanikne a ja tu nebudem úplne zhovievavý, pretože kto bude robiť štátnu propagandu a to ten nový subjekt robiť bude, ako ja ho nebudem súdiť ako človeka, ako ľudskú bytosť, na to sa fakt necítim kompetentný. Ani nie som v takých, na takých morálnych výšinách, aby som tu opľúval svojich blížnych za to, čím sa živia, ale ako novinárov ich budem považovať za odpísaných ako po odbornej stránke, ktorá začne robiť vedome propagandu pre politickú moc, ten prestáva byť novinárom a je to jednosmerka. To sedí, ak sa to stane, čo môžeme si myslieť, že sa to stane, ale ešte sa to nestalo, čiže v tomto zmysle ešte ja sa na tých ľudí nepozerám nejak, akurát s očakávaním takým tým zvedavým, že uvidíme, kam sa to bude vyvíjať. No a potom máme ešte tú poslednú tému, Lex Attentát. My sme to tak už minulý týždeň trochu načali, ja som mal expoze o tom, že sa to podľa mňa, teda tá časť toho zákona, inak
on je príšerne zle napísaný. Je to trochu aj dedičstvo toho Matovičovského vládnutia, vieš, že vtedy schvalovali akože 27 zákonov, všetko to šupli do jedného balíka a napísali zákon o zmenách všelijakých vecí a šupli to do parlamentu. Tak toto je v skrátenom konaní ideálne. Ideálne v skrátenom konaní, čo platí pre tento zákon. A mňa na tom hnieva ani nie, že nejaké konkrétne zmeny, hoci napríklad tú rentu a tak, na to by som vedel frflať, ale veď ani kvôli tomu sa nestrávam zo sna, ale to, že ako rýchlo a akým hrubým spôsobom sa tam robia zmeny, ktoré sú z podstaty veci veľmi vážne. Vždy oni môžu byť oprávnené, ja som to tu hovoril aj minulý týždeň, že možno, že sa to dá obhájiť alebo dobre napísať a môže to byť osožné, ale to sa nevybavuje tým, že to na škraboce niekde Robert Kaliňák pošle v skrátenom konaní do parlamentu a za dva týždne sa to schváli. Veď on to aj argumentoval vtedy, keď ešte sme ten zákon nevideli, ale avizoval, že bude existovať. A on hovoril, že tam budú veci, s ktorými vlastne nikto nebude môcť nesúhlasiť, že to bude úplne bezproblémové, štandardné a tak. Čo vlastne on povedal akože kľúčový argument za prijatie toho zákona, že to bude bezproblémové. Čo ja vlastne by som aj ocenil, že napríklad tá snaha nejakým spôsobom nastoliť iný typ komunikácie od atentátu bude napríklad stelesnená tým, že tento typ zákonov sa bude schvaľovať parlamentným konsenzom, to znamená, ja neviem, 120 plus hlasmi. Ale zjavne toto nie je ten prípad a namiesto toho, aby koalícia povedala, že aha, dobre, nie je tu zhoda 120 plus poslancov, tak to stiahneme a pôjdeme sa o tom vážne rozprávať, tak oni na drzovku vlastne povedali, že jaj, tak nie je zhoda, dobre, tak my to schválime 79 a je vybavené. A vravím, sú tam proste citlivé veci, zhromažďovacie právo a tak. To sú základné ústavné práva, s ktorými treba narábať mimoriadne opatrne vždy. Ja len mám doplňujúcu otázku, keď Robert Kaliňák hovoril, že to bude nejaký balík legislatívnych úprav, s ktorými nikto nemôže mať problém, hýbal pri tom perami? Hýbal. Tak vieme, že klamal. To bez pochyby. To je v poriadku. Alebo že nehovoril pravdu, minimálne nie celú. To je v poriadku, ako zase, je to Robert Kaliňák, hej? Takže buďme radi za túto stabilitu a spoľahlivosť, že presne vieme, kto to je a čo od neho môžeme čakať. Toto je úplne v poriadku. Ja sa musím priznať, že ja som bol trochu šlendrián, pretože som o tom rozprával bez toho, aby som čítal detailnejšie znenia. A ja som si len naozaj z toho celého vylúpol to jadro, že nemalo by sa chodiť protestovať pred obydlia konkrétnych ľudí. A to sa mi páčilo ako nápad, že toto normálne zákonne to upraviť, lebo ja som naozaj kritizoval už protesty pred Bonaparte, keď chodil Igor Matovič vykrikovať Robertovi Ficovi pod okna. Podľa mňa toto je hulváctvo, chrapúnstvo, sprosté gaunerstvo, ktoré sa v civilizovanej krajine nerobí. Nechodíš ani politikovi hulákať pod okna tam, kde býva. Chodíš mu hulákať pred úrad tam, kde pracuje. Pretože ty nemáš problém s jeho rodinou a s jeho súkromím, ale s jeho verejnou činnosťou. Len ono je to tak gumene napísané, že v podstate môžeš zakázať akýkoľvek protest a môžeš to zdôvodniť tým, že pokiaľ sa nebude konať niekde v horách na lúke, a ešte tam je to otázne, že či nie je na okolí nejaká chata alebo samota, ktoré obyvateľia sa tým budú cítiť, že vyrušovaní, že môžeš v podstate zakázať akýkoľvek protest a ani to nemusíš nejak extra zdôvodňovať, proste iba ako obec napíše, že nie, lebo túto ľuďom, ktorí tam bývajú, sa to nepáči, takže to nebude bodka. Presne. Čiže preto to, smeruje to k veľmi radikálnemu obmedzeniu práva na zhromažďovanie. Práve preto ja som bol veľmi opatrný, lebo ako vraví, že mne sa tá idea môže trebárs aj páčiť, ale toto je extrémne citlivá vec a ťažko sa to napíše tak, aby to nebolo zneužiteľné. Možno, že áno, preto som aj minulý týždeň vravel, že v tomto ja v plnej miere dávam dôveru svojim zástupcom v parlamente, ktorých som zvolil, že nech sa na to poriadne pozrú a ak oni povedia, že je to nezneužiteľné a zhodne sa na tom celé plénum, tak v tom prípade dobre. Ale je zjavné, že priestor na to zneužitie je tam viditeľný a proste keď tento typ zákona nemá prejsť naozaj širokou parlamentnou väčšinou, veľmi výraznou, tak podľa mňa nemá existovať. A toto je ďalšie
riadok vo vysvedčení tejto vlády, že ešte aj takúto vec majú tú drzosť schvaľovať väčšinou takouto jednoduchou. Je to vlastne ako keby z poučky, vieš, že myslím, že pán Snyder napísal takú knižku 20 nejakých varovaní pred nástupom tyranských vlád a podobne. A jedno z nich znelo, že bacha na takéto mimoriadne udalosti, ktoré ľudia pri moci môžu zneužiť takýmto spôsobom. Ale inak pozerám, že už máme strašne maličko času, sme sa zase rozkecali, čiže treba to rýchlo uzavrieť. Ja som len ešte chcel povedať, že mne dokonca ušiel aj ten čarovný detail, že predkladateľom zákona, ktorý má obmedziť právo na zhromažďovanie, je minister obrany. To má samé o sebe symbolickú hodnotu dobrej latinskoamerickej vojenskej chunty. Páči sa mi to, opäť je to nepokrytecké, úprimné, otvorené, aspoň vieme, na čom sme. A myslím si, že môžeme prejsť k dobrej správe, ktorá sa výnimočne nebude týkať futbalu a je výhradne tvoja. Ďakujem. Ja teda ešte dopoviem, keďže si fanúšik Anglicka od minulého týždňa, tak ti poviem, že za uplynulý týždeň ste raz vyhrali a raz remizovali. Výkony neboli najlepšie, ale postup zo skupiny asi máte istý. Uvidíme, čo ďalej. No a za mňa dobrá správa je úplne jednoznačná. V stredu o 4 ráno sa mi narodila druhá dcéra. Je to veľmi krásny životný zážitok. Všetkým odporúčam a vždy sa rád pochválim. Ja ti teda blahoželám. Prešiel som si krásami otcovstva už aj ja, prešiel si tým nimi aj ty, čiže už vieš, do čoho ideš. A ja teda dúfam, že aj na budúci piatok budeš schopný byť aspoň natoľko sústredený a zorientovaný ako dnes a budem sa na to tešiť. Zatiaľ dovidenia a do počutia. Ja budem dovtedy ako na ihlách. Dovidenia.